Sú veľké, výkonné, dômyselné a prepravujú náklad, ktorý nedokáže prepraviť nikto iný. Megavlaky. Cez drsné austrálske púšte, nádherné pobrežie Aliašky, francúzsky vidiek, juh Spojených štátov amerických alebo zelené lúky Nového Zélandu prepravia nezastaviteľné posádky megavlakov s niekoľkými motormi úplne všetko a splnia svoju úlohu. Ak niekto povie, že je to príliš veľké na prepravu, nedá sa tam dostať a treba tam prísť v určitom čase, na rade sú megavlaky. Megavlaky. Zíde sa tu náš hviezdny tím z celej krajiny, z Nového Anglicka, zo Sietlu, z Južnej Kalifornie, z Aliašky a z Arizony. Čaká nás špeciálna preprava. Starostlivo vybraný tím z celých Spojených štátov je v jadrovej elektrárni Vogtle pri meste Augusta v štáte Georgia, aby previezol najväčší a najsofistikovanejší vozeň na svete. Je to vozeň typu Schnabel 2 VEC X800 patriaci firme Westinghouse. Tešíme sa na to. Schnabel je typ vozňa, ktorý dokáže niečo, čo žiadny iný nie. Dokáže niečo, čo nedokáže žiadny iný stroj. 680 tón nákladu, ktorý sa dá zdvíhať a spúšťať, aby sme sa vyhli prekážkam. Dnes sa vozeň typu Schnabel firmy Westinghouse vydá na neobyčajnú cestu, ktorú plánovali 5 rokov. Tým vozeň za 2 dní prevezie z jadrovej elektrárne Vogtle 160 km do prístavu v Savane, kde na ne naloží obrovský 635-tonový parný generátor, ktorý príde z Kórey. Potom tento nadrozmerný náklad po železnici s normálnym rozchodom 1435 mm prevezie do tej istej elektrárne, kde bude generátor jednému zo 4 reaktorov pomáhať vyrábať 1150 MW elektrickej energie. Slovo šnábel v nemčine znamená zobák a v tomto prípade opisuje tvar 2 ramien vozňa. Tieto ramená sa používajú na zaistenie alebo pripojenie nákladu k vozňu. To je však len jedna z jedinečných funkcií vozňa. Je to špecializovaný vozeň, ktorý sa skladá z 2 identických polovíc. Tieto polovice sú oddelené a náklad, ktorý sa má previesť, sa uloží medzi ne a v podstate sa stane súčasťou vozňa. Vozeň dokáže hmotnosť nákladu rovnomerne rozložiť na všetky nápravy, ktorých je v tomto prípade 36. 650-tonový náklad sa teda rozloží tak, že nápravy sú zaťažené rovnako, ako keď na plošinový vozeň naložíte 90 tón. Je to veľká výhoda. Okrem toho vozeň dokáže hydraulický náklad zodvihnúť až meter nad koľajnice alebo ho posúvať aj horizontálne zo strany na stranu. Nie je teda fixovaný v jednej polohe ako na plošinovom vozni. Náklad môžeme zodvihnúť a posunúť bokom, aby sme prekonali rôzne prekážky, ktoré nás po ceste stretnú. To s obyčajným plošinovým vozňom nie je možné. Okrem toho, keďže sa tieto ramená otáčajú na guli, ktorá je pripevnená k podvozku vozňa, dokáže tento prepraviť nadrozmerný náklad aj cez ostré 30-stupňové zákruty, zatiaľ čo hmotnosť nákladu je rovnomerne rozložená nad stredom koľajníc. Ideme na to? Máme tu tím, ktorý sme poskladali za 30 rokov, čo tu vozeň Schnabel je. Tento raz bude v tíme Carl, ktorý prišiel z Aliašky, a aj Terry, ktorý prišiel zo štátu Washington. Dave je náš hlavný inžinier. Ten s týmto vozňom pracuje už 30 rokov. K týmu sa pripojíme aj my Zelenom. My sme z Pittsburghu. Kolíky sú na mieste, valce sú zaistené. Po 3 desaťročiach skúseností je Daveová inšpekcia vozňa Schnabel ako pozorovať majstra pri dirigovaní orchestra. Všetko vyzerá dobre. Vezmi ma na bok, Terry. Bezpečnosť je veľmi dôležitá, takže všetko kontrolujeme vždy, keď vozeň prevážame prázdny. Uisťujeme sa, že všetko je tam, kde má byť a že všetci pracovníci sú v bezpečí. Samotný prázdny vozeň váži 360 tón. Keď je plne naložený, jeho hmotnosť môže byť až 1130 tón. Má 36 náprav a keď naň naložia parný generátor, bude mať dĺžku futbalového ihriska. Preprava každého nákladu je nebezpečná a stali sa aj nehody.
Pri prvom použití vozňa Schnabel sme mali jeden incident. Nebol to problém so samotným vozňom, ale s prídavnou súčasťou, ktorá nebola až taká kvalitná, ako mohla byť. Pred niekoľkými rokmi Westinghouse do jadrovej elektrárne Vogtle privážal parný generátor, keď kilometr a pol od Savany nastala porucha na podložke, ktorá náklad držala. Celý transport sa musel zastaviť. Náklad sa nepoškodil a nikomu sa nič nestalo, ale odvtedy si dávajú ešte väčší pozor. V Južnej Karolíne zaplavilo trať medzi mestom Columbia a naším cieľom. Určite nechceme náklad loviť z močiara, ale tieto veci sa nedajú predvídať. Môžeme len trať kontrolovať kilometr po kilometri. Idem teda do Greenscatu. Uvidíme sa tam. Budeme pripravení. Je to krátka cesta, len 27 kilometrov. Odvezieme Schnabel odtiaľto z elektrárne Vogtle do Greenscatu. Tým v Greenscate prespí a zajtra sa vydá do Savany. Ale aj na tejto krátkej ceste cez georgijský vidiek pôjdu pomaly. Prázdny vozeň má maximálnu rýchlosť 40 km za hodinu. A keď je Schnabel v pohybe, v stávke je veľa a bezpečnosť je prvoradá. Na trati nás čaká niekoľko prekážok, ktoré treba správne prekonať. Pri plánovaní cesty sme identifikovali niekoľko vylepšení infraštruktúry, ktoré sme museli urobiť. Tie sú už hotové. Trať vopred prezreli, všetci máme pred sebou mapu z tej inšpekcie. Máme tam označené body, v ktorých treba pred prekážkou náklad zodvihnúť alebo presunúť nabok. Je pravda, že vozeň typu Schnabel 2 VEC X800 je zázrak konštruktérstva, ktorý dokáže náklad dvíhať, spúšťať aj posúvať bokom, aby sa vyhol prekážke. Ale technika, ktorá za tým všetkým stojí, má dlhú históriu. História vozňa Schnabel sa začala počas prvej svetovej vojny. Nemci mali obrovské kanóny. Jeden z nich sa volal Parížsky kanón. Hlaveň mal dlhu vyše 30 metrov, vážil vyše 100 tón a bolo ho treba prepraviť z Nemecka na boisko do Francúzska. Museli teda na to vyrobiť špeciálny vozeň. Počas druhej svetovej vojny mali rovnaký problém. Mali kanóny zvané K5 a K12. Boli to obrovské kanóny a na dlhé vzdialenosti sa dali prepraviť len po železnici. Nemci teda opäť mali špeciálne vozne. V polovici 70. rokov prišiel nový vozeň zvaný Schnabel. Vychádzal zo starých vozňov, ale skladal sa z dvoch častí a náklad bol integrovaný v ňom. Máte tam veľa malých podvozkov a kolies, ktoré nesú hmotnosť nákladu namiesto koľajníc. Vďaka tomu sa dá tento špecializovaný náklad prepraviť kamkoľvek. V 19. storočí sme v Georgii prepravovali najmä bavlnu v uzavretých alebo plošinových vozňoch. Neskôr sa začali prepravovať stroje, ktoré potrebovali mocnejšie plošinové vozne. Potom prišla druhá svetová vojna, keď sa prepravovali tanky a ťažké stroje. A dnes prepravujeme obrovské zariadenia ako generátory. Keby sme Schnabel nemali, museli by sme to všetko prepravovať po cestách. Potrebovali by sme však obrovské ťahače a návesy. Museli by sme zastaviť premávku a dvíhať elektrické vedenie. Je to náročnejšie. Keď si predstavíte hmotnosť 1000 tón, je to neuveriteľné. Predstavte si vojnovú loď alebo niečo také. Je ťažké uveriť, že Schnabel to dokáže prepraviť po železnici. Keď sa na to pozeráte, vyzerá to, ako by okolo vás prechádzala budova. Vidíte, že prepravujeme čoraz väčšie náklady, ale stále po železnici. Je to ten najlepší spôsob pozemnej prepravy na dlhé trate. Druhý deň. Tým sa na noc zastavil v Greenscate a dnes je jeho úlohou prejsť ďalších 134 km do prístavu v Savane, kde vozeň Schnabel zaparkujú a budú čakať na nákladnú loď skorej. Z Greenscatu ich teraz čaká krátka cesta do zapadnutého mestečka Milen, kde narazia na prvú dnešnú prekážku. Železničná stanica je tam tak blízko pri trati, že s plne naloženým vozňom Schnabel budú musieť generátor posunúť nabok, aby do nej nenarazil. Aj teraz bez nákladu si dávajú veľký pozor.
Sme v Milene, čo je posledná stanica predtým, než naložíme párny generátor. Je to tu trochu riskantné. Tá budova, ktorú tamto vidíte, nám stojí v ceste. Párny generátor by do nej narazil, keby sme sa tomu niekoľkými manévrami nevyhli. Ak ich nevykonáme v tom správnom čase a poriadne, naozaj do tej budovy narazíme a poškodíme ju. Kým tým zdoláva prekážku, nákladná loď je na svojej 45-dňovej ceste z Južnej Kórey, kde parný generátor vyrobili. Loď prepláva cez Panamský prieplav do Nového Škótska, do Charlestonu a potom do prístavu v Savane, kde sa z bezpečnostných dôvodov bude ich 635-tonový náklad vykladať ako posledný. Náš náklad sa z lode vyloží a nakoniec na voze naloží asi o 3 týždne. Megavlaky. Tretí deň. Nákladná loď je deň plavby od prístavu. Traja členovia tímu sú v dokoch, kde vozenšnábl nastavujú do polohy a zaisťujú. Preložiť 635-tonový náklad z lode na šnábl bude náročné a môže to trvať aj niekoľko dní. Tamto odpojíme, prejdeme k tomuto koncu a potom ho potlačí k bloku. Potom dve polovice vozňa rozpojíme. Príde Parker a všetko to upne. Operácia si vyžaduje mnoho rôznych tímov, z ktorých každý sa špecializuje na niečo iné. Finančné náklady sú vysoké a riziko sa zvyšuje s každým ďalším krokom. Najprv musia rozpojiť polovice vozňa, aby vytvorili priestor pre parný generátor. Toto je dok číslo 13. Do dnešného rána bol obsadený, lebo tu kotvila loď. Keď vyplávala, mohli sme sem za poslednú hodinu dotiahnuť vozeň a rozpojiť ho. Teraz môžeme nastaviť a pripraviť sekciu. Tu sa bude nakladať náklad. Položíme to na tie plechy. Nebudú teda také zaťažené a budú pevne opreté o zem. Ramená vozňa šnábl treba podložiť, ale najväčšiu starosť týmu robí samotný dok. Začalo sa to s Parkerom. Musíme tam dať piesok a preglejku a potom začneme s napájaním plošiny. Z piesku a dreva sa vytvára vodorovný povrch, na ktorý parný generátor vyložia. Je dôležité, aby to bolo celkom vodorovné, inak by šnábl nemohol prísť k plošine a napojiť sa k nej. To by bol potom veľký problém. Piesok sa používa aj na zabránenie katastrofám. Je to 635 tón a bojíme sa, aby sme dok nepreťažili a aby sa nezrútil. Dok sa môže zrútiť, ak je náklad príliš ťažký, alebo ak je jeho hmotnosť nerovnomerne rozložená na slabom povrchu. Piesok pomáha rozložiť hmotnosť na väčšiu plochu, aby sa takým nešťastiam zabránilo. Štvrtý deň. Keď sme sem prišli, stálo tam 5 cm vody. Musíme to chvíľu nechať ležať. Celé do obede striedavo pršalo a životne dôležitý pieskový základ tým utrpel. Piesok sa zmenil na polievku. V takomto stave by sa pod tou váhou poddal a netvoril by vodorovný povrch. Dobrá správa je, že nákladná loď včera v noci vyplávala z Charlestonu a je na ceste. Loď by tu mala byť okolo 10:30. Toto zase zakrieme. Zdá sa, že ešte bude pršať, takže chceme, aby mal piesok čas vyschnúť. Náhradný plán znie, že keď loď pristane, bude sa pracovať na nej a piesok sa nechá schnúť. Znamená to, že musíme vymyslieť, ako by sme potom mohli robiť na 2 zmeny. Musíme zdvojnásobiť tím a pracovať aj po večeroch a po nociach, aby sme dobehli časový sklz. O 3 hodiny neskôr.
Po dlhej plavbe z druhého konca sveta do prístavu prichádza BBC Pearl. Loď BBC Pearl je jedna zo 150 vo flotile BBC. Má nosnosť až 14 418 tón. Vyrobili ju v Číne a plaví sa pod vlajkou Antiguy a Barbaduy. Firma BBC Chartering už pre jadrovú elektráreň prepravila 3 parné generátory a chce svoju pôsobnosť rozšíriť aj na ázijský trh, takže aj pre ňu je v stávke veľa. Pri každej takejto preprave si totiž buduje svoju reputáciu. Ďalší krok je vyprázdniť okolie parného generátora a odpojiť ho od stabilizačných kotiev, ktorými bol počas plavby skórej zaistený. Aby sa parný generátor neuvoľnil, máme tu veľké oceľové nosníky, ktoré držia podstavce na mieste. A na koncových zarážkach máme spony, ktoré zaistujú, že sa počas prepravy po mori náklad nepohne. Odpílime to teda a všetko to uvoľníme, aby sme mohli parný generátor vybrať von. Prístavný kapitán Ivo je muž, ktorý má všetko na starosti v mene BBC Chartering. Bude zodpovedný za vyloženie nákladu. Neznamená to však, že pri všetkom, čo bude robiť, ho nepozorujú mnohé oči. Keď sa na to pozrieš takto, bol otočený týmto smerom. A Nick pri kontrole odhalil problém, ktorý bude mať vplyv na to, ako generátor zodvihnú a vyložia. Z Westinghouse ma práve informovali, že generátor je natočený. Generátor zodvihneme, aby sa otočil späť tak, ako má byť. Na jeho boku je však dýza, ktorá pri jeho spúšťaní minie vozen len tesne o 5 cm. Ak bude generátor otočený príliš, dýza narazí do vozňa. Na prípravu generátora na preloženie na šnábl zostáva 7 hodín. Kontrolu vozňa vykonávajú Terry a Carl. Musíme to všetko odmerať. Vzduchovú medzeru odstránime hydraulicky pomocou ručnej pumpy. V podstate dvíham túto časť vagóna. Počujete, ako sa vagón hýbe. Snažíme sa dosiahnuť, aby vozeň stál rovno a aby sa pri jazde nenakláňal nabok. Presun generátora je naplánovaný na zajtra, ale ak bude ešte pršať, alebo ak piesok nebude suchý, mohlo by to znamenať ďalší stratený deň. Piatý deň. Počasie vyzerá sľubne, a tak sa rozhodnú starý piesok odstrániť a začať so suchým povrchom. Voda nie je naša kamarátka, je naša nepriateľka. Keď prší a voda piesok odplavuje preč, vzniká nerovnomerné rozloženie hmotnosti nákladu a hrozí, že náklad preborí dok. Pri zapájaní plošiny všetci v prvom rade myslia na bezpečnosť. Plošina bude spájať dve polovice vozňa šnábl a bude na nej spočívať generátor. Je dôležité, aby sme plošinu nastavili presne na to správne miesto, aby sme potom po ceste nemali problémy a nemuseli sme ich riešiť. Prinesú nový piesok a potom drevené a oceľové trámy, ktoré hmotnosť nákladu ešte lepšie rozložia. Dnes na mole nastavujeme plošiny, aby boli presne tak, ako treba. Chceme, aby sa dal generátor na plošine správne presunúť. Na každej strane sú dve diery. Tie sa nasadia na ramená vozňa. Keď budú nasadené, všetko to vlastne budú držať len tie kolíky. Kolíky, ktoré spomína Jared, prechádzajú ramenami vozňa šnábl. Plošina sa vlastne stane dnom časti vozňa, ktorá bude vo vzduchu. Na vrchu vozňa šnábl je ďalší sofistikovaný systém, ktorý zaručuje, že obrovský náklad nespôsobí, že sa dva konce vozňa prehnú do stredu. Momentálne tam prenášajú predĺženia nosníkov. Tie spoja sústavu nosníkov. Je to sústava, ktorá spája tie vrchné časti. Bez nich by sa vozeň zložil do stredu. Je to vlastne taká obrovská rozpera, ktorá vozeň drží. Ak máte na spodku zaistené 4 body a hore žiadny vozeň sa zloží, toto tomu zabráni.
Plošina je na mieste. Slnko zapadá a Dave a Nick musia vykonať inšpekciu. Išlo to naozaj dobre. Na tej strane je to zarovnané dokonale. Na 3 mm, čo je na dĺžke 24 metrov, skvelé. Išlo to výborne a sme pripravení na zajtra. Zajtra ich čaká ten najdôležitejší deň. Megavlaky. 6. deň. Dnes je veľký deň. Dnes to príde. Ivo a Nick sa ešte posledný raz stretnú, aby si pred dvíhaním potvrdili natočenie parného generátora. Musím teda zdvihnúť loď na ľavoboku. Dnes budeme dvíhať parný generátor, nejaké tie debny a podstavce a podobne. Generátor je trochu natočený a snažíme sa ho otočiť späť. Urobíme to tak, že loď nadvihneme o 0,5 stupňa na ľavoboku a potom generátor zodvihneme. Keď už bude preč z podstavca, loď znovu narovnáme a pozrieme sa, či sa nám generátor podarilo otočiť. Až potom ho vyložíme úplne vonku. Kapitán bude na mostíku a prvý dôstojník bude so mnou. Žeriavnici sú už na mieste. Pozor na ruky a na nohy. Už sme to robili, takže nebuďme úslužní. Kapitán, loď a Doc vidí z výšky. Aby zlepšil stabilitu, použil aj pontón. Uhol náklonu lode bude upravovať pomocou napúšťania a vypúšťania balastov v trupe lode. Budeme prečerpávať vodu z ľavoboku na pravobok alebo naopak. Pripravení sú aj dvaja žeriavnici, ktorí budú náklad tandemovo dvíhať a spúšťať. Spolu s kapitánom budú v neustálom kontakte s prvým dôstojníkom, ktorý im bude odovzdávať informácie od Iva, ktorý má dnešnú operáciu na starosti. Funguje to. Nickova požiadavka, aby upravili náklon lode, nech sa zmení uhol parného generátora, je splnená, takže môžu vykladať. Čaká nás 600 tón tvrdohlavej ocele. Parný generátor sa pomaličky dvíha zo svojho podstavca. Ivo a prvý dôstojník zostali dolu, aby na to dozreli. 3, 4, 7, 2, 8, 6. Dnes je mojou úlohou dozerať na balasty počas dvíhania nákladu. Loď musí byť vždy rovno a v prípade potreby musíme operáciu zastaviť a počkať, kým sa voda prečerpá z jedného balastu do druhého. Počas vykladania parného generátora nemôže byť náklon lode BBC Pearl väčší než 1 stupeň. Inak by sme stratili stabilitu. Pre nás aj pre náklad by to mohlo mať katastrofické následky. Starostí im robí aj ďalšia dôležitá vec. Kapitán poveril pracovníka dokov, aby monitoroval a obmedzil premávku lodí v okolí, aby na operáciu nevplývali ich vlny. Najväčšiu starosť nám robia okolo idúce lode a vzájomné priťahovanie sa lodí, pretože tento kanál je veľmi úzky. Môže sa stať, že prechádzajúca loď tú našu od brehu odtiahne aj o 0,5 metra až meter. Samozrejme, keď nemáte žiadny priestor na chyby a keď aj 3 cm odchýlka znamená, že ten náklad nemôžete vyložiť, je to katastrofa. Pri takýchto operáciách neexistuje nič také ako malá chyba. Zodvihnúť generátor a preložiť ho na plošinu trvá asi 4 hodiny. Balasty musia byť naplnené správne, keď žeriavý generátor prenášajú cez bok lode. Čerpadlá sa poriadne zapotia, keď čerpajú vodu, ktorá má vykompenzovať 635-tonovú záťaž, keď je generátor nad dokom. Hmotnosť generátora je v najvyššom bode, keď ho prenášame cez zábradlie lode. Vtedy je stabilita lode najmenšia. Vezmite si toto pero. Keď je záťaž na spodku, je veľmi stabilné a pero zostane stáť. Ale keď ho otočím takto, prevrhne sa. Presne takto to funguje aj teraz. Plníme balasty, máme tam stabilizačný pontón a veľmi dôležité je aj správne ovládať žeriav.
A presne ako sa Ivo obával, premávka v prístave už párkrát vyvolala poplach. Musel som volať kapitánom, lebo okolo nás plávali príliš rýchlo a robili veľké vlny, ktoré mohli spôsobiť úplnú stratu stability našej lode. Volal som im teda, aby som im pripomenul, že sa tu snažíme pracovať. Keď náklad prejde za zábradlie lode, kapitán začne plniť balast na opačnej strane lode. Bude v tom pokračovať, kým sa náklad bude spúšťať na šnábl, až kým celá hmotnosť nákladu nebude spočívať na plošine. V posledných štádiách je použitie balastu uhladenejší spôsob ako generátor položiť, než s použitím žeriavov. Keby ho položili pomocou žeriavov, v momente, keď by sa generátor dotkol plošiny, prišla by reakcia. Loď s naplneným balastom na zlej strane by sa chcela nakloniť na opačnú stranu a zodvihnúť náklad späť. V minulosti sa už stalo, že lode sa pri takýchto operáciách prevrátili. Keď náklad položíme, vydýchneme si. Presne ako sa obávali, obrovská nákladná loď pláva okolo práve vtedy, keď sa Ivo chystá dať príkaz položiť generátor na plošinu. Nechajte ho, nech sa dohojdá. Stop, počkajte, kým sa dohojdá. Oba žeriavy stop. Počkáme, kým tá loď prepláva. Medzi tým môžete rozrezať fóliu a odbaliť dízu, nech ju vidíme. Samozrejme, že loď sa musela objaviť vtedy, keď sme to potrebovali najmenej. To sa stáva. Ivo teraz musí skontrolovať, či už môžu pokračovať. Žiaľ, hodiny sme balastovali a keď sme konečne boli hotoví, prišli lode. Vždy je to dobrodružstvo. Dnes to však nebolo také zlé, ako si Ivo pri prvom pohľade myslel. Skúsený kapitán nemal žiadny problém vyregulovať balasty, keď druhá loď odplávala. Nebolo to pre mňa ťažké. Dvojka, môžeš ho spustiť trochu dolu. Ivo a prvý dôstojník behajú hore-dolu a snažia sa dosiahnuť, aby generátor na plošinu dokonale dosadol. Ak ho trochu zodvihneš, trochu ho tým potiahneš dozadu a kývne sa cez to. Pomaly hore. Dobre, dvojka. Dvojka, stop. Je to dobré. Kým generátor položia úplne, musí to schváliť Dave. Všetci sú spokojní, generátor je v správnej polohe, takže teraz použijeme balast lode na to, aby sme ho spustili na plošinu. Pri takom spôsobe sa dá spúšťanie ovládať oveľa lepšie, než pri použití žeriavov. Všetká námaha, ktorú vynaložili na správne otočenie generátora a dízy, sa vyplatila. Díza je presne tam, kde podľa nich mala byť. Trvá asi ďalšiu hodinu, než systém balastov úplne prenesie hmotnosť nákladu z lode na dok. Hotovo. Ďakujem, Ivo, výborná práca ako vždy. Páčilo sa mi to, vďaka. Je krásne počasie a vyžul som len jeden balíček žuvačiek, takže to nebolo také zlé. Ivová úloha sa tu končí, ale členovia hlavného tímu začali spájať plošinu s nákladom so samotným vozňom šnábl. Teraz tam nasadíme tento čap. S množstvom pomoci sa nám podarí spojiť dve polovice vozňa. Ak to dnes zvládneme, bude o jeden veľký krok popredu. Po upršanom týždni budú pracovať dlho do noci, aby dobehli zameškaný čas. Ôsmy deň. Nemali sme tam nejaké podložky? Lebo tie nepotrebujeme, potrebujeme opačné. Nový deň priniesol nový problém. Včera v noci síce vozeň šnábl spojili, ale merania odhalili, že majú problém so vzopetím v sústave nosníkov. Na jednej strane je vzopätie príliš vysoké, takže sa pokúsime ten nosník stiahnuť trochu dolu, aby sme sa vošli do predpísanej 38 mm tolerancie. Vzopätie na oboch stranách odmerajú ešte raz. Toto musí byť rovné. Podľa výpočtov to všetko musí byť rovné. Ak to po ceste klesne, tak sa tlak rozloží na miesta, kde by nemal byť a všetko sa nám to môže rozpadnúť.
Na strane bližšie k vode to včera večer bolo 2,5 cm. Na tejto strane je to rovnako. Na strane pri vode to bolo 2,5 cm a teraz je to 32 mm. Výsledky sú prekvapivé a veľmi vítané. Zdá sa, že teraz je to v našom prípustnom limite. Možno to cez noc trochu sadlo, neviem. Teraz už musia len pritiahnuť pár matíc a potom sa budú pripravovať na dnešnú krátku nočnú cestu von z doku. Tam celý vlak na 24 hodín zaparkujú, aby mohli v nedeľu skoro ráno vyraziť smer jadrová elektráreň Vogtle. Dnes ideme späť domov do Charlestonu. Deviatý deň, sobota, 1 hodina ráno. Pripravujeme sa na pripojenie vozňa Schnabel, aby sme ho mohli otiahnuť z prístaviska. Zajtra sem totiž majú prísť iné lode. Je čas ísť. Na tomto sme pracovali niekoľko dní a vždy je to dobrý pocit, keď viete, že ste pripravení. Tesne pred odchodom bližšia kontrola koľajníc odhalí, že výhybka je zaseknutá v nesprávnej polohe. Tento objav ich mohol zachrániť pred vykoľajením. Malo by tam byť hradlo. Niektoré výhybky majú opotrebované mechanizmy a tie mechanizmy sa už nevyrábajú. Musíme ich teda zaistiť na mieste, aby sa nepohli, keď po nich pôjde vlak. Vždy musí prísť nejaký problém. Stačí kus dreva a môžu opustiť dok. Posledný sa k vlaku pripája služobný vozeň. Hýbe sa! Prvá skúška ich čaká takmer hneď, pretože na výjazde z doku je najúžšia zákruta a Kaj ich čaká za celú cestu späť do elektrárny. Tu vidíme Schnabel v akcii. Toto je pre náklad taká rozcvička, ale získate dobrú predstavu o jednej z hlavných vlastností tohto vozňa. Je schopný uniesť ťažký náklad, zvládnuť zákrutu a stále zaťaženie udržiavať v strede koľaníc. Je to jedinečný stroj. Táto zákruta je prvý krok a je to najúžšia zákruta na celej trati. Dnes už ďalej nepôjdeme. Prejdeme túto zákrutu, nech sa dostaneme z prístaviska. Tam vlak odstavíme a budeme pokračovať v nedeľu ráno. Všetko išlo dobre. Nestalo sa nič zlé. Prešli sme tadiaľ celkom hladko. Pri prekonávaní takej úzkej zákruty je človek vždy nervózny, najmä pri toľkých nápravách. Ale zvládli sme to a vlak je pripravený v nedeľu ráno pokračovať. Sme na tom dobre. Megavlaky. 10. deň, nedeľa, 5 hodín ráno. Ďakujem vám, odchádzame. Po 5 rokoch plánovania je tento obrovský parný generátor konečne na ceste do jadrovej elektrárne. Hoci preprava vozňom Schnabel stojí milióny dolárov, je to jediný spôsob, ako tam generátor dostať. Sme vo vedúcom služobnom vozni. Je to vlastne operačné centrum vlaku. Tento vozeň sa nachádza pred vozňom Schnabel za lokomotívou. Z tohto vozňa ovládame všetko. Môžete ovládať pohyb a manipuláciu vozňa Schnabel aj zvyšku vlaku.
Označili sme si tú výšku parného generátora a vieme, že ak sa palica dotkne prekážky, dotkne sa jej aj najvyšší bod nášho nákladu. Je to ďalšia poistka, aby sme zabránili nehode. Ale nie. Neznášam, keď sa to stane. Asi to spustím, kým nevyjdeme spod týchto stromov. Meraciu palicu môžu použiť aj pri prejazde popod mosty a v štáte Georgia ich je požehnanie. Blížime sa k hlavnému úzlu. Budeme tam musieť zastaviť a upraviť náklad, aby sme sa zmestili pod diaľničný most. Tento most Dave pozná veľmi dobre. Mali by sme mať rezervu asi 8 až 10 cm, ale musíme mať absolútnu istotu a dávať si pozor, aby sme s mostom nemali žiadne problémy. Priblížime sa k mostu, poriadne spomalíme a popod most s vozňom Schnabel a s generátorom prejdeme krokom. Budeme dávať pozor na tú rezervu, aby sme si boli úplne istí, že do mosta nenarazíme. Prechádzame tadiaľ, máme dobrú rezervu a ideme veľmi pomaly, aby sme v prípade potreby mohli zastaviť. Vyzerá to dobre? Ľahká časť je za nimi. Teraz prichádza na rad parný generátor. Schnabel je spustený do najnižšej možnej polohy. Bože môj, vyzerá to tesne. Po prejazde popod most náklad zase zodvihnul. Schnabel mal pod mostom rezervu niekoľko centimetrov, presne ako plánovali. Prejazd popod diaľnicu je vždy náročný. Svoj úspech oslávia niečím horúcim, nie bublinkovým. Ďakujem. Káva na cestu. Raz za čas nám kuchyňa na palube pripraví poklad. Horúcu kávu a croissant. Úžasné. Výborne, Dave. Do jadrovej elektrárne im zostáva už len 50 kilometrov cesty. 30 do Krínscatu, kde prespia. Už o 13 kilometrov ich však čaká posledná veľká prekážka. Dnes mierime do mestečka Millen v Georgii. S tým obrovským generátorom pôjdu práve tadiaľ a pre inžinierov je to v takých obmedzených priestoroch s malými rezervami veľká výzva. Toto sa nestáva často. Uvidíme, ako Schnabel nesie tú hmotnosť. Uvidíme, ako tie malé kolieska prenesú všetku váhu toho obrovského vagóna na koľajnice. Budú tam len veľmi malé rezervy, takže vidieť Schnabela týchto mužov v akcii bude vzrušujúce. Cítim sa ako 9-ročný chlapec, je to úžasné. Počujem, že vlak prichádza, viem, že sa mierí vozeň Schnabel, jeden z najväčších vozňov na svete a uvidím ho naživo v akcii. Je to zábava. Teším sa, je to neskutočné. Na druhej strane tým bude len rád, keď Schnabel bude konečne z tohto mesta von. Medzi koľajami v Depe stojí technická budova. Preto budú musieť plošinu s nákladom posunúť nabok, aby sa parný generátor nevboril 13 cm do strechy. Vlak sa pomaly posúva vpred. Predná sekcia miestom prejde bez väčšieho problému, ale teraz nasleduje parný generátor. Musí prejsť popri budove, ktorá nebola postavená na to, aby okolo nej prevážali taký nadrozmerný náklad, aký zvláda Schnabel.
Výjazd z Milenu. Schnabel takmer neustále bojuje s časom, ale neďaleko Milenu sú miesta, kde sa čas zastavil. Toto je mestečko Perkins v štáte Georgia, asi 14 kilometrov od Milenu. Už idú. Čo to je? Neuveriteľné. To bol teda pohľad. Perkinsom som už videl prechádzať všeličo, ale také niečo ešte nikdy. Páni moji. 11. deň. Tým sa včera na noc zastavil v Greenskate a dnes si opatrne užíva posledné kilometre pred jadrovou elektrárňou Vogel. Tá bude domovom 635-tonového parného generátora, po ktorého nainštalovaní bude elektráreň funkčná. Bez vozňa Schnabel a bez týmu, ktorý tieto obrovské zariadenia preváža, by sme túto elektráreň nepostavili. Neexistuje žiadny iný druh prepravy, ktorý sme mohli použiť, aby sme sem generátor dostali. Bolo to teda veľmi dôležité pre samotné fungovanie elektrárne. Schnabel sme na prepravu nákladu použili už niekoľkokrát a hlavný tím s ním pracuje už 30 rokov. Tentoraz to zvládol znova. Nie som prekvapený, ale som hrdý, že som súčasťou tímu, pretože ten sa stará o to, aby to všetko vyšlo. Chlapi, opäť ste odviedli fantastickú prácu. Veľmi si to vážime. Kyle, Archie, Terry, Ellen, veľmi pekne vám ďakujeme za všetko, čo ste urobili. Ceníme si to. Výborná práca. Dnes je dobrý deň. Previezli sme 650 tón, s ktorými sme sa museli pri ceste cez štát Georgia od Savany po Augustu vyhýbať rôznym prekážkam. Zvládli sme to dobre, bez jediného škrabnutia. Samotný projekt sa plánoval 5 rokov a teraz je dokončený. Zariadenie máme bezpečne tu. Bol to úspešný deň a úspešná preprava. Sme tu a konečne sme to dokončili.